naďalej platí. A včera Európska rada neprijala žiadny záväzok, pokiaľ ide o poskytovanie povinnej finančnej alebo vojenskej pomoci Ukrajine. Mám to povedať po rusky, po anglicky, keď chcete, môžem vám to opakovať inými jazykmi. Ešte raz. Akákoľvek pomoc, ktorá ide Ukrajine, vojenská a finančná, je postavená na dobrovoľnej báze. Veď som to včera na výbore povedal 1000-krát. Slovensko nebude dávať Ukrajine peniaze na vojnu a nebude dávať Ukrajine zadarmo žiadne vojenské výrobky. To je naša oficiálna pozícia, ktorú držíme a ktorú máme. Takže prvá vec sa chcem spýtať, keď už tak veľehlasne od rána kričíte všetci, kde som porušil rozhodnutie Výboru pre európske záležitosti, ak som potvrdil to, čo tvrdíme už 3. rok. Nebudeme dávať Ukrajine žiadne peniaze na vojnu a nebudeme dávať Ukrajine žiadne zbrane. Po tomto celom bola včerajšia Ukrajina, samozrejme bolo to za účasti ukrajinského prezidenta, ale keďže bola dohoda, že nebudú k dispozícii ani mobilné telefóny, ani iné záznamové zariadenia, tak nie som oprávnený ísť do kuchyne a rozprávať o priebehu diskusie, ktorá bola. Nie. Objíma, láska. Povedz, že v tvojom srdci mám čestné miesto. A vždy ho budem mať.